Starostlivosť o pacientov v lôžkových častiach nemocnice si nepochybne vyžaduje aj pravidelné obchôdzky zdravotných sestier, či už kontrola životných funkcií, prípadne i dávkovanie liekov. No objaviť sa môžu aj nečakané situácie, pri ktorých môže pacient z postele padnúť a nevie si zavolať pomoc. Práve pre tieto prípady prichádzajú na pomoc technológie spoločnosti Konica Minolta. Ich špeciálne kamery s umelou inteligenciou dokážu totiž kritické situácie vyhodnotiť a okamžite privolajú pomoc. Takto dokážu nemocnice istým spôsobom riešiť aj nedostatok zdravotných sestier. Umelá inteligencia je už nejaký ten čas aj súčasťou bezpečnostných kamier. Svoje vie o tom aj Konica Minolta, ktorej dcérská spoločnosť Mobotix sa nimi zaoberá. Z dielne tejto nemeckej firmy sa tak na svetlo sveta dostal aj model C71 a ten sám rozpoznáva niektoré situácie. Funguje v podstatě jako senzor, ne jako kamera, který vyhodnocuje události, které se v tom obraze nebo v té místnosti dějí. Rozpozná, pokud je pacient v pokoji, pokud je na posteli, anebo pokud třeba spadl z postele a leží na zemi. C71 je teda nástroj, ktorý neustále kontroluje bezpečnosť pacienta namiesto zdravotnej sestry a v prípade kritickej situácie všetko ohlási kompetentným. Zaznamenává ty jednotlivé stavy a vlastně ty dokáže zasílat potom přes nějakou komunikační protokol do pracovny sesterny například, kde to přijímají na nějakém dashboardu, nebo to můžou přijímat přes mobilní telefon, přes aplikaci a můžou si zobrazovat, jaký je aktuální stav toho pacienta, to znamená, je v posteli, není v posteli, je na zemi a tak dále. Keďže ide o zariadenie, ktoré je nainštalované na izbách v nemocniciach, kde chcú samozrejme pacienti spať v tme, musel sa výrobca popasovať s detekciou aj pri takmer žiadnom osvetlení. Světelné podmínky jsou určitě důležité, ale kamera je vybavena přísvitem proto, aby právě v noci, když je například v pokoji zhasnuto, dokázala i takto vyhodnocovat. Zaujímavosťou pri modeli C71 je aj to, že hoci zariadenie vyzerá ako kamera, nevytvára nejaký kamerový záznam. Pre ochranu identity pacientov slúži totiž len ako senzor. Metadaty, které načítá z té scény a ta sestra vlastně, která přijímá poplach, tak ona ten obraz vůbec nevidí. Na té kameře se aktivuje takzvaný privacy mode. Doménou Mobotixu C71 je teda výhradne starostlivosť o bezpečnosť pacientov a vďaka tomu môže nemocniciam pomôcť aj s neustálym nedostatkom zdravotných sestier.